Ahoj ľudia, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska to bude znovu zaujímavé, takže zostaňte so mnou. Našu púť dnes začíname na Donovaloch a ideme si pozrieť vrch Zvolen a uvidíme, čo ešte dneska stihneme. Sme niečo za polovičkou cesty na vrch Zvolen a už sa nám otvárajú krásne výhľady. Super. Kým sa vyškriabem hore na vrch Zvolen, tak mám pre vás taký základný turistický tip, hlavne pre tých, ktorí teraz začínajú s turistikou. Vždy, keď sa chystáte na túry, tak sa pokúste oblečenie vrstviť. Majte so sebou aspoň 3 vrstvy. Ja mám dneska tiež tak. Mám tu bundu Gore od Alpine Pro. Ďalej tu mám rýchlostnúcu mikinu, tiež od Alpine Pro. A ešte aj bavlnené tričko, ktoré keď vyjdem hore, tak si prezlečiem, lebo v ruksaku mám ďalšie. Takže oblečenie treba vrstviť. Keď je dole pekne, hore môže fúkať. Takže na toto si dávajte pozor a vrstvite oblečenie. Aj na jarnej túre vás môže prekvapiť sneh, keď ste v nízkych Tatrách. Strašne nám fúči, ale tie výhľady za mnou stoja za to. Neviem, ako majú fúči, bolo strašne fúka, ale dosiahli sme vrch Zvolen, tu je aj tabulka niekde nado mnou, ale strašne fúka. Ale krásne výhľady máme, super! Len vám držím kameru. Pozreli sme si Zvolen a ideme sa pozrieť na malý Zvolen. Cesta po žltej trase nám potrvá 35 minút. Mesto Zvolen nemá veľa spoločného s týmto vrchom. V minulosti pravdepodobne sa tu tiahla hranica medzi župou Zvolen a medzi Liptovskou župou, takže asi kvôli tomuto vzniklo toto krásne pomenovanie. Po 30 minútach sme dosiahli vrchol Malého Zvolena. A je tu krásny výhľad. Takto po ležiačky, lebo keď sa postavím, strašne fúka vietor. Pozreli sme si krásne výhľady aj z Malého Zvolena a teraz sa s tou istou cestou naspäť vraciame na Donovaly. Strašne fúka. Dnes sme absolvovali veľmi peknú túru na vrch Zvolen. Je to taká jednoduchšia túra, ten začiatok je troška strmší, ale odporúčam ju pre každého, aj pre začiatočníkov, aj pre tých zbehlých turistov. Nakoľko hore sú krásne výhľady, ako ste mohli vidieť. Z jednej strany sa na nás smejú končiare nízkych Tatier, na druhej strane máme krásnu veľkú Fatru. Pod horizontom vidno končiare západných Tatier. Takže super, mali sme super počasie, hore strašne veterno, ale oplatilo sa. Ja vám ďakujem, že ste dopozerali do konca a stretneme sa na budúce. Ahojte.